60 novih boys. Feels good, man, clap. Čo je to má snemňa? Že za feťacké dope, pozrieť, sú tu rozbití ľudia. Priemerná slovenská krčma. Kámoško, sám pri stole si štrngať so 6 pivami. Toto už jaký štýl. Zabijete nepřítele a požite jeho vlastný nůž k zabiť dalšího. Ok, furt neviem, jak to mám spraviť. F-kem ze předu, ne stealth. Ale tam píšu, že ja musím jakéby zobrať ich nožík. Ja neviem, jak zoberiem ich nožík. Vysvetli mi, je tu napísané, zabijte nepřítele a použijte jeho vlastní nůž k zabití dalšího. Jakže to nemám chápať? Prostě prijdem jedného, zoberiem jeho vlastný nožík a zabijem s jeho nožíkom někoho dalšího. Ale to je popis toho perku. Tam píšu, že ja musím jakéby zobrať ich nožík. A čo? Ani to nekomentujte. Počkaj, tu švrklu musíme vyskúšať. Žolíková karta. Více peněz? To by som chcel. Více peněz! Že mal by som to zahrať celú hru, ešte mal by som ísť od znovu, dá to na najťažšiu obťažnosť a plus 0 perkov. Že môžeme používať 0 perkov. To je moc jednoduché pre mňa, je tak. Kde pak? Čo? Táto hra je trash. To malo byť ako čo? Neviem. Čo to bolo presné? Čo moje druhé meno je Robin Hood. Yes! Prečo mi ľúto viac krokodíly ako opice? Lebo sú není čierne? Ste retardovaný. Čiže viete, že by som si zahral? A neviem kedy to majú spraviť, ale má byť. Pamätáte si na playku jednotke alebo na kompe? Ešte keď bola 98 na Windows alebo čo to bolo? Bol Tomb Raider 2? Počkaj, myslím, že to bola 2. Kde si mal vlastne možnosť hrať príbeh, alebo si išiel ten tréning a mal si ten obrovskú ten svoj zámok, kde si vlastne žil za Lara Croft a mal si tam toho blázna, ktorý ti tam behal s tou táckou non-stop za tebou. A tam boli také skryté veci, čo si otváral skryté miestnosti a tak. A ja si pamätám, že to som hrával, jak tam bol bazén v tom baráku a všetko možné, premietačka, rôzne veci tam mohli akéby odhalovať, tajomstva. A viem, že tam bolo akéby vonku na záhrade bolo akéby bludisko zelené a odtiaľ jediné, čo som vlastne nedokázal akéby sa tam dostať, je otvoriť to a tam bola sa mi zda štvorkolka, tam sa nikdy nedostal, nevedel som ako. Magic. A koľko divočakov? Máte byť bol stream a koľko ich sem ide? Čo? Držte sa. Dojem peši radšej. Mám ju odhalenú alebo nemám túto väžu čet? Keď ju mám na bielo. Mám? A prečo ostatné väže nemám biele čet? Dobre, ukáže mi nejakú ďalšiu väžu, ktorú mám biel. Koko, tak som zlachol. Čo? Na telefón? Čo si blázený, ma ako strašíš, to je extrém. Však som dupala. Mi dobrý, ja keby som išiel do Brna po tej ceste. No, presne. Bude to dať dýka? Prosím, chcete dať dýka, nech už má. Yes! Čelo.
Teda ja som big deal, rozumiete? Ja som v tejto hre big D. Prasa! To čo je? Prečo mám luk? Píhnem si cez ruku. Au! Herec to? Tak to bola totálna stupidita. Prečo mi príde sexy ona? Preto nie je úplne nejaká pekná, proste tam tak pôsobí. Je proste taká, že... To z nej vyžaruje úplne. Sex appeal nejaký. Kaš, tak to vypadá ona? To sa mi nepáči asi moc. Ak by náhodou k tomu príde, tak to ide, ale... Viete, ak to myslím. Že není to chlap, no. Ty vôbec nemáš aim, najhorší aim z MS-16, aký som kedy videl. Jakže zlý aim, jak zlý. Chill, chill! Ja som pán, ty kokos. Warlord Stealth Master. Moje druhé meno. Oh, počúvaj, prečo ho nemôžem zbiť? Prečo ho nemôžem poďom skočiť, zaškrtiť ho, alebo niečo? Pozerá sa vo filmy príde divné, to ako keby mi detko pustil porno a honí si pri mne cikulu. Čo keby mi dali Maxovi len tak ban? Na čo vlastne, on čo správa, to je totálna stupidita, trapná. Ja viem, prosím. Zasa je nejaký rýma, je na 19. Čavies, čo to s moje meno si Restos, dneska bol som v posilkos a tam strašná čávenos, že Nikolos. Tak som vyťahal moje zbicáko, schytol ju za rikos, jak sa to má. Hneď celá bola ako vodopádos, tak som ju zviezol mojou teslos do mojos nové domos. Bolo čoros moros. Všetku, to ja som robil vodičák, ja to dokážem. Ako, povedz mi, aká je šanca, že to zaude. Aha, dobre. Káni, bohužiaľ. Puk, puk. A Gajardo 3 je dobrá, ale to je podľa mňa také, lebo to je taká srdcovecká pre každého, srdcovečka, vieš. Keby to kúkáš nejak nestranno, že si... Keby to hráš tak, že si behom jedného mesiaca zahráš všetky, tak podľa mňa povieš, že 5 je najlepšia. Ne. No, why must you leave? You will stop being a warrior, a hero. Your friends, they will move on. Kani, bros before hoes. Hoes! Ale ako keď sa na ňu kúkam, som sa asi zle rozhodol. Love you. Jason! What is wrong with you? She tried to save me. She saved all of us. And you reject her love? Ah! Opiča. Opiča. Opič ani nie vlastne nič. Nice. Bolo to dosť dobré, by som povedal.